Pozri, aké to pekné, tu nemáš také, čo? Žijem. Není bonele, si z ktorej piče došiel. Mano to boso jebeme. Žauže. Sme, kde sme? Sme v avióne na tej hovnojline. Stráčkovidne. Kde sú tí cicikoví. A neviem, čo mám. Fuj, prkaj. On to začína. Začína. Keby som pošla do kopka. Ideme smerom dole. Je to... Tak. Dnešný program. Sedieca kráv. A prišlo mi o 1 náramok viac za to. Dojdeme. No povedz to ešte raz. Žak mori. My tu žijeme. No? Prečo? Teraz ty hovoríš. No, takže sme tu teda v tom avióne a čakáme na Goga 4 hodiny, lebo henten debil. Tu musel byť ako prvý. Ako prvý tu musel byť. Ako prvý. A ty si mi dal balón. Takže Hanec. Dobre, takže začneme nepoč. A ešte, že... No, tak to otak na teba. Ešte, že... Dáme don't youth, keď dvaja striptery, ktorí tu prídu, to sú sexoši. To debilina. Musíme furt natočať. Tu si dávajú všetci na ten challenge don't ono. A ja som to už robil, A ty si tam nedal toto prečítku. Musíš... Čo sa mi tu stalo? Ja asi umrem. A Mišo má noha. No poď hovor. A dneska prespievajú. Dneska nám tu prší. Pôjdeme do Mičí. Ale tento. Musíš... Nenatočajú. Koniec. Odstrč Alexa. Až 2 správy mi poslala nejaká Sára. Odstrč ho. To máme naše rozlučenie pri videu. Odstrč ho. Daj, pošli ho do piče. A ja odstrčím teba. A víš, ako to bolo? To nebavím, som urazený. Zober si ho, on je zlý. Dobre. Si dáme traja. Nasratý si? Teraz ja ťa... Mám sexy ruksačík. Ujo, zoberte si ho, on mi robí zle. Dobre. Ty si debil zlotý, to ty rozhadzuješ. Mišo, zober si ten pohár. Rozhadzuješ. Mišo, hento si zober. No, už si to spievaš, len sa ti to píše. Žoldrní si. Choď. Sexy girl. Toto je sexy girl. To je obrazov nejaký. Jo, no to seklo, vieš. Pravuj, pozri. Keď sa teraz je na to. Počkej. Marek, zatancuješ nám? Tá babka si nás fotila s tabletom. Aj nohy. Poď. Pa. Pamätáš si to? Pamätáš? Jak som má tak píška? Ja mám teraz mini. Daj, počkaj. Jak sa to volá? Nemám to. Počkej. Jak sa to volá? Tak stačí, budeme robiť srandu bez toho. Jak sa to volá? Takže odstrčím čo? Jak sa to volá? Chod na tú ženu. Mišo, chod tam. Chodí, poboskaj ju. Jak sa volá tá pesička? To,